Spomínate si na tie krásne prázdninové časy, keď nás rodičia odprevadili na autobus a 3 týždne o nás nevedeli? Také boli kedysi pionierské tábory. Neboli tam mobilné telefóny, internet a kvôli nabitému programu deťom často neostával čas ani na televízor. Skromné prírodné chatky slúžili iba na to, aby sme tam prespali. Sme alebo ste. Stále však existuje jeden tábor na východe Slovenska, kde v tejto dnes už neuveriteľnej tradícii pokračujú. A deti dneška, zvyknuté na tablety a mobilné aplikácie, sa vôbec nesťažujú, že je tam ich obľúbená elektronika zakázaná. Dobrý deň, vítam vás v najlepšom tábore v celej galaxii na východnom Slovensku v tábore Kisák Brezie. Lasko, prečo je tu tak dobré, že tu stále všetci chceme chodiť? Pretože tu je v lese, pretože tu máme úplne úžasný program a okolo seba máme krásne detičky. Celý náš tábor bude v znamení strašidiel a práve sa nachádzame v našom strašidelnom dome, ktorý jedine vy môžete si jedine s nami previesť. A teraz odozdám toto silné žezlo chlapcom. Vítam vás pri našom bunkri, ktorý sme si vytvorili my, Kisaku, pre strašidlá, ktoré žijú v tomto lese. Tu je hrob. Tento bunker sme stavali skoro pol dňa, ale nebolo to až také náročné. No nie je podmienkou, aby sa v tábore musel niekto báť. Práve naopak, každý si tu môže nájsť svoju zábavu. Nestrácaj nádej, nestrácaj vieru. Všetko, čo chceš, príde, musíš mať silu. Takže my sme štýlový tím, ktorý radi posiluje v tejto novej posilovni. Na leto musíme byť vždy fit. Však preto sme najštýlovejší tým tábora. A prečo nemáme televízor na izbách? Aby sme si oddychli od všetkých televízorov, mobilov, Wi-Fi, tak nám je asi teraz dobre. Som v takom strese, že odpadnem asi. No a volajte sanitku, no. Donesli nám ho z Jurského parku, aby na nás dala pozor. Áno, táto veta bola naozaj stresujúca. A stres budú mať aj niektoré deti, ktorých rodičia uvidia tieto zábery. A mám na vás otázku. Prečo tu máte taký bordeľ? Lebo sa nám nechcelo upratovať. No toto v tábore ale nie je pravidlom. Chlapci by ranným bodovaním určite neprešli. Prečo chcete tu nám mať taký pekný poriadok a nie aj bordel ako mali chlapci? Inak by sa tu nedalo stúpať, aby sme si stúpali po oblečení. A môžem prísť aj na druhý rok? Ty môžeš chodiť každý rok.